Zdravím všetkých divákov hrdného channelu Lama Gamers u nového videjka z Assassin's Creed 4, zároveň Dagon točí prvé videjko z Far Cry 3. Nazdar. Ja budem komentovať Assassin's Creed a Dagon vám tam nejak bude ukazovať ten začiatok. Už sme toho Far Cry raz točili, iba že sa to Dagonovi nenatočilo, tak dúfam, že tentokrát to už vyjde. My máme 42. diel, myslím. Máme 66% synchronizácie, za kamerou sa mi zase nechcelo hrať, takže to tak aj vyzerá. Pôjdeme ďalej po príbehu. Možno to už čoskoro skončím, lebo Dagon chce dotočiť Splinter Cell Blacklist. A počuli sme nášho guvernéra, takže som zvedavý, čo bude teraz robiť proti nám. A Facebook, musím si vypnúť Facebook. Lebo to tam bude všetko. No, už možno ich plníš. No. Jak sa okolo niekto stane, som zvedaj, mohol by som si... dať dolu. Čo? Ja skú lajku asi, že? This is a nice fucking phone. So, what do we have here? Grant. And Jason. From California. Huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Takže... shut the fuck up! Musíme ich zničiť. Okay? I'm the one with the fucking dick! Look at me. Look me in your fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. Bobe ich ohnivé strely. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, Bobe, the thing is, minometné granáty. Way up in the sky, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Edward, toto nemôžeme riskovať. Musíme ju rýchlo zničiť, nalodiť sa na ňu a opraviť si našu kafku, lebo... Jak som skončil. Inak som skončil. Nebudem zase dnes môcť kričať, pretože rodičia spia. Máme ju. Rýchlo k nej, rýchlo k nej. Tata and bye bye. Opa. Fucker. Chcem skočiť pri vode, dá sa vyšplhať po boku. Lode. Ja tak on mi to hovoril, že aj Assassin's Creed Unity majú byť nejaké komisie, tak sa teším. Jeden je dolu. A druhý je tu vedľa. Tak on teraz môžeš komentovať niečo ty. No ešte furt ide video, takže... OK. Už... sa tu pomaly dostávame z našho malého väzenia. S pomusou. Silne luxusného. Neviem tam zničiť ľudí s ušným brachom. To by sa ani Pentagon nemusel hambiť. Je to také krásne celý. Tomu ver. Je ten posledný pušný prach. Starý. Teraz už len vyzabíjať posadku ode. Prejže Ubisoft pripravuje ďalšieho Prince of Persia. Prince of Persia, výborne.
keep. Come on. Why would I lie about this? Prince of Persia je z pohledu třetí osoby. Nie. No, ohľadom toho Assassin's Creed Unity. Že má to byť niečo jak Splinterovi, tie co-op misie pre 4 hráčov. A ak to bude mať aspoň ja, Dagon, Doggy, možno nejaký ďalší ľudia, tak to bude super. Lebo mi začne mysleť. Teda áno, normálne to z pohľadu tretej osoby, ale vraj, už ten nový sa plánuje na tom engine, čo bol aj Rayman, čiže asi to bude 2D plošinovka. 2D plošinovka to bude príšené. Hop, umrý. Peci. Mali, ale iste sa presúvame k našim veciam. Predposledný. Posledný. Mám ich, konečne ich mám. Zapadovač. Teraz novinka. Hádzaní kamínkem. Na miesto hviezdania v Splinterovi. Musíme ísť aj druhú loď. Tak to nie je dobré. Musím na ňu ísť hlavne zo zadu. Nie z boku, ale zo zadu. A teraz. Bu! Teraz rýchlo, rýchlo iť. Tak to ich pomaly, ale to zničím. Jay, look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Ja sa musím tomu to vyhnúť tu. Ja tu pre mňa prichystali. Dnes sme u starého otca kúkali otcovú stúškovú. Víš, aká to bola halus? Venček ste nemali? Čo? Venček ste nemali jeho? Neviem, či mal venček. A nie. To už asi bolo dávno, takže... No. 20 rokov. Nie desynchronizácia, len to nie. Teraz úžasná tráva, ktorá nás chová. Úžasná tráva. Dagon, čo tam prosím ťa pestuješ? Ja? To oni? U starého otca, u druhého. A proste, tam, on tam mal rajčiny. A brat to nedožoval, že tráva. Možno aj toto sú rajčiny. Také malé výhonky. Ale pochybujem. A ja pochybujem. Neplatí. Oni majú môj helikoptér. Zabiť dvoch nepriateľských svedov. Počím prihoď a vyvedem hore. Super realistické, nikto si nás nevšimne. Nedal ma. A hop. A hore. Tuto za pánom zvedom. Jasne, ultimátne. Utečieš a hneď pri hradbách si pozeraš mapu. Nie, že utečieš. Niekoľko kilometrov odtade. Že, to je proste na hlavu. Hm. On ma zhodil. Drž sa, Edward. Musíme zase vyskočiť hore. Zabijajú posádku. Teba musím dať, kamo, teba. Dať ho dolu, poď. Za chvíľku bude ultimátna hláška. Aká?
Run, Forrest, run. Run, tomu ver. Run, Forrest, run. Běž, Edward, les. Les, Edward. So I run. Running in bullets. Whoa. Running in bullets. Ale musíme běhnout za tím vědomím. Opa. Jump. Pome. Sorry. Musím vás obránit, chlapci, musím vás obránit. Nemůžem fakt kryšet, protože... Jak jsem už hovoril, že spia. Ale mám aj prizvuku a nikdy kričím, nevím točiť a podobně. Zachráním ho. Ne. I have to find Riley and the others. Please let them be alive. Can you do? We lost him. Oop. I'm Mommy. I found him! Furt, shit, mám by si radši utíkat, chlapče. A máme to, teraz můžeme spustit příběhovou misi. Ubisoft uvádí hru od studia Ubisoft Montreal, což je takmer každá ubisoftská hra. Presne tak, dievča, ty máš akú pravdu. A idem tam. Dostaňte sa, klasika. Lízať, dívať sa, holka. Krásne texty tam nabiehávajú. Čo je? Ona ide so mnou? Nie, ťa zabijú. Nechcem, aby ťa zabili. Pekná maska, takovou chcem. Where am I? Deep in the jungle, deep in the jungle. Tam má loď. A už si na takej lodi nešiel sám. Divča, ideš? Kde si divča? Mám kašpať. Vlastne, počkať, oni už sú... Vlastne tu je observatória na tomto ostrove, a ozaj. On a beach with pirates, insanity. What would we do? Nothing. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. To máš pravdu, sami mrtvoli. I am Dennis. Jason. Ale ty si idiot, Edward. Ani si, že vo štvrtok by si už mohol končiť asasínom? Pochybujem. Ale je to možné. Pochybujem, ale je to možné. Ak... Zabijem Torresa dnes... ...dokončím príbeh... ...tak sa potom vyskytne ešte jedno videjko... ...ktoré bude pravdepodobne z... ...toho, ako zničím legendárne lode. A už sme tu.
jdeme cez jaskyňu. Protože chcem, budem robiť potom asi také, že livestreamy je, že iba budem hrať a asasínske kontrakty a takéto veci, ale tyto nechcem natáčať. Oni sú slepí, tí vojaci. Úplne slepí. Ešte že? Ta baba ide po mne? Ona je ako parkouristka. A mi páči. A ideme. Wrecking Ball, nie. Dostaňte se do pozorovací místnosti. Pomaly, ale že sa tam dostávam. This is finish, takže asi už to ukončím možno aj dneska, Dagon. Lebo už som v sekvencii 12 už ale 3 diely. Takže je to možné, že to už ukončím dnes, ale pochybujem nejak o tom. Mám na to ešte pomaly 20 minút, skoro. I need dollars, hey. Ooo, ta kocka sa vstrebala do zeme. A teraz kúzelne sa s tmy stane svetlo? Nie? Fakt nie. Čo je? A sme vnútri. Mám spraviť teraz. Jasné, zabiť sa. To som mal presne v pláne. Nechápem, prečo sa tam nechytil, však tam bol zachytný bod. Ja, Edward. Čo je to s tebou? Teraz toto chcú spáli. The scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map. Hop, letíš dole. To by som bez teba nevedel. Dávajú tam Peggy 18+. A pritom sem dávajú návod, ako keby sme mali 5. That must be the radio tower. Tu myslím hot. No, nejako dostať úplne hore. Viem, že to je toto. Kúselný svit. Mám to. Jo, les Edward. Je to tu OP, jak v Assassin'skej trojke. Tak on budeme točiť aj trojku asi, čo? Potom. Asi. Ja ale musíme Brotherhood a Revolution. Oh, Edward, pozor. Musíš si dať väčší pozor. Tu je miliarda. Ako sa zažnie. Raz ich to zabije, typu. Raz ich to zabije. Tam dolu. Teraz je ten obraz. Máš ten granát, poď.
Ďalší. Kúzelný pohľad a Assassin's Creed. Musím ich dať. Čup. Oh, ten mi pekne teraz naložil. Pekne mi naložil, ale granát. Aj ďaleko. A plesk, plesk. Nice ride, huh? It's done. Good. Show me a map. Tam. Opa. You see? Opa šupa, hej, opa šupa, hej. Torres. Adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. Tam? O, tu sú také trubky zo spodu. It is the natural order. Prvým malikáde odvádzať potrebuječa. O, pekne to tu vymysleli. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail. Môže tak ľahko zabiť. A som mŕtvý, desynchronizácia. Ty mi strašne rýchlo, lebo inak to nestravím. A už to bude asi koniec, tak on možno stále. Bež, Edward, bež. Byť rýchly. The jungle. What does that mean? What am I supposed to do? Listen to your instincts. Ah. Rýchlo hore. Šup, šup. Oprčiť, to bolo tesné. Skoro som sa už dostal hore, ale musí byť ešte rýchlejší. Ešte rýchlejší. A hneď tam, hneď utekať rovno. Hneď, teraz. Ne, tam, bež. Teraz to zase za toto, za ohňuje. Teraz. A nie teď. Jo, som hore. Teraz to zaohňujem. Jasné. Tam som nemal skočiť zrovna. Myslel som, že prevedza ešte kúsok ďalej, ale on skočil už až tam úplne nakoniec a to nie je dobre. Nazrieme. Díky. Bež, Edward, bež. Tak, teraz to znovu vytriskne. Bring back plants? A teď. Which ones? Tvrd, skáč. Výborne. Tuto nevím, skáde vytriskne, ale určite tak, kde hej. Oh, yeah. Jasné, tady je o to. Hop. Kde ste? Zvieratka. Ja doma. Áno, nie v živote by som s tebou nespolupracoval. Prečo? A nie s tebou. Ne, čo sa spravil Edward? Ty troll. Takrát. Edward ma trolí. Zas odajde o to. Tak mer celý zásobník sem do neho. Au. Mať ruku úplne pritom, to je nepríjemné. To teda je.
kde je druhý kanec. A dělal to. To, kde je druhý kanec? Prasa. Ty jdeš hore. Já se asi mám postavit ten do středu. Tady na něho skočí. On ti raz hovoril, že v žádném případě. Teraz už nie si návnada, teraz už to reálne ty. Akože totál brutál reál. Ako tie peniaze, čo sám sú, reály. To ešte raz. Ty s... To s peniazmi? Že akože je total brutál reál. Mhm. Ako ty peniaze. To vôjer. Čo tam máš? Request Karim Pače. No. To se mi moc nepodarilo. Observatory. Vrátám to lepku. Budeme muset získat ještě další flaštičky, čo doufám, že už nie teraz. Už si to skončil? Ne. Now use the plant you found. Craft two syringes. Od koho? Došel mi list. Good, Jason. You may even find more powerful plants. Komu si dával e-mailovú adresu? Use the skins of the animals you killed. To enlarge Omega-4. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Dobre, sa čo opadne, duš? To je pohodný, a dnes to asi ešte nedokončím vyzerať tak. Zas bude cutscéna, neviem čo, toto pokračovať. Teda možno bude cutscéna, neviem. Možno teraz mi to nabehne, že Anglicko. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas. Oh, so v reále. I will teach you the takedown. Mudr za v reále, očuvaj. Now, I will teach you the takedown. It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tatau will grow. Choose another. You have done well, Jason. The tatau... We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Go and have some fun. What the hell? Lisa. Oh, mám ďalšieho mudrca. A teraz je v reálnej dobe, kde som ja. Come. Follow. No, že počul som, že Sean je v súčasnosti. V Abstergu. Hej. No. Stand a nájsť. Sean. Asi ho Abstergu naverbuje na konci trojky. Je to možné. On mi dal takú inekciu. Ďakujem.
This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior. Who's in the truck? Rakyat warriors. The true Rakyat. Who live at the heart of oh, schytal to. The Tatau will help them to trust you. Look, I appreciate your help, but I just want to save Liza and my friends. My brother. This is the only way to get them back alive. Nie, nie jsem v poriadku, Pindu, ale takový nechci uspávat, co, alebo čo? It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not. A, už jsem vstal. That is the difference. All right, let's do this. Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin. Takže to natáče. Jo, natáče, už jsem se lakl. Liza, I'm coming. Já jsem v poriadku, čo chceš. Jasné, ukáž mi trailer. Aký trailer? Ale, že vraj bol aký trailer majú na tú hru už. Abstergu. Ja aj hen tú hru. Mhm. Nemáš za čo majú. Klasický trailer Assassin's Creed 4. Liza, I'm here. A v tomto bude už nejaké autorské práva, takže... I'm so sorry, ale budem musieť si to vyprávať. Pustili sme si trailer. A prídeme k vlastnému animusu, ktorý je momentálne 7 metrov od mňa. No, veď preto. On nám tu niečo povie a... Liza, where are you? No. Sean a Rebecca mi práve volajú. Vážne? Mhm. Hovoril som, že to s tým niečo Hello, bude. Hello, I am Sean and the back is Rebecca. A hneď ideš. V Johnovi sme videli príležitosť, ako sa dostať bližšie do abstraktných serverov. Everything's gonna be okay, Liza! They're all gone! You're safe now! She's not here. The outpost near Amanaki is under attack! Aby som vedel, že či jej otec zomrel. Asi nie veľmi celým všetkým asasínom. Neviem, uvidíme. Možno sa niečo toho dozvieme v ďalších dieloch. She escaped. Jason, you are worthy of the Tato. Worthy to walk the path of the warrior. Fajn. Takže, stihli sme dnes toho veľmi veľa, takže sa s vami učím, ak sa mi to páčilo, dajte like. Tak on ty už si ukončil Far Cry. Nie. Za chvíľku budeš čo? No. Tak on za chvíľku ukončil Far Cry, však my sme Far Cry vyskočili tam, jak sme dobili tú jednu základňu, že? Mhm. Jo, takže. Takže to je tvoja posledná scéna. Lajkujte, komentujte, dajte odbery, sledujte Twitter blog, sledujte ostatných členov skupky Amma a učím sa s vami, vidíme sa na budúce. Čus. Čaute. Tak, a Mr. A čaute, v mojom videu.